priatelia a za vášho obrovského potlesku mojim ďalším hosťom prišiel je Michal Ego Straka. Vydal si svoj album, že vraj debutový, všetci vravia, Precedens sa volá. A čím to je, že až teraz? Tak doteraz som... Dobre. Vydával som ešte doteraz iné albumy. A solo som vydal teraz, možno, že som bol vždy viac. Som mal radšej kolektívne športy. Ale teraz to tak vyšlo proste, lebo teraz som robil iné projekty. Splnil to, čo si očakával? Každý mám nejaké očakávania asi, že to príde? Áno, určite splnil. Mal si turné, ktoré stálo extrémne veľa peňazí a bolo extrémne našlapané. Je to unavujúce? Nie, je to akože únavné možno v tej chvíli, ale práve že sa mi zdá, že po koncerte, keď sa pozriem na to, vieš, cítim sa možno vyčerpaný, ale keď sa pozriem na seba alebo tak, je to, keď si zašportuješ dobre. Mm-hmm. Takže unavujúce na jednej strane áno, ale na druhej strane ťa to práve že drží vo forme. Ja by som chcel povedať jednu vec, že keď som ti napísal na Instagrame, tak si mi odpísal a zostal som už vtedy prekvapený. A teraz, ako budem pokračovať story, napísal som ti, ty si mi odpísal, ja som vtedy bol vo fitku a ja som videl, že si v Banskej Bystrici, istali si tu koncert v Bystri, a ja som ti napísal, že či by som mohol za tebou skočiť, lebo že robím takúto nejakú talk show v Banskej Bystrici, a že či by si prišiel ako host, a ty, že jasné, že dojdi, a som z fitka utekal spod ceny úplne, tak som bežal domov, gulička, vieš, takže stále som smrdel, ale dal som si negáte. A letel som autom za tebou a povedal som ti o tom, ty si to vypočul a jediné, čo si povedal, na to si pamätám, že keď si povedal, že jasné, že bro, že idem, tak si povedal, že jediné, čo chcem, je, aby tí ľudia z toho niečo mali. Fakt. Okay. A to mi príde, ja som stál vtedy obarený, lebo ja som na tebe vyrastol, takže myslím, že veľa ľudí aj možno v tejto miestnosti na tebe vyrastlo alebo na kontrafakte všeobecne. Som ostal prekvapený z toho, že vlastne, jak si to povedal, s takou ako keby nadsázkou toho, že je to pre teba bežné, ale rozumieš tomu, že váha tvojho slova a toho, kde sa vyskytneš a tak ďalej, nechceš to tým ako keby plýtvať a zároveň chceš, aby to malo nejaký dobrý účel a dobrý výsledok. Áno, chcel by som, aby to malo zmysel, vieš, vždy. A teraz je dôležité. A dôležité, aby to malo zmysel pre ľudí, pre teba, alebo pre oboch? Pre ľudí, ako produkt, ktorý ja dávam von, aj hudbu, tak sa snažím, aby mala nejaký zmysel. Aj preto možno sa snažím neopakovať, vieš, to isté. Čo som robil, vieš, neopakovať nejaké vzorce, ale snažím sa vymyslieť nejaké nové, aby to malo zase nejaký nový zmysel. A robíš to tak strašne dlho a dá sa to stále prísť niečo nové? Ty si dôkazom, že áno, ale ako... Dá, určite. Vieš, každý rok vznikajú nové veci, nové témy, možno, že aj nové slovička. A vieš, tie slovička možno niekedy zakladajú celú tému, ktorú môžeš dávať novú. A ty si v tom špeciálny, ja si myslím, vôbec čo by sa na slovenskej scéne, akože hudobné všeobecne, že aj tvoje tie texty častokrát sú na jedno písmeno máš skladbu. Áno. Máš skladbu, ktorú vieš na jeden nádych. Mm-hmm. Také sa nesvarene žereme. OK, ale skladbu celú na jeden nádych. Asi nie teda, ale akože tu, no dobre. Dobre, konkrétny teda, tak čo to je, 30, 64? Ako keby... To Ačko? Ačko? Áno. Neviem. Dobre. Áno, je to 64.
Asi. Okay. 64 barov. Nie, je to 32. Áno. Lebo sú to dve slohy. Áno. Alebo jeden, jeden. Není to. Nie je tam refleks medzi tým, takže je to, myslím, že 1.32. OK. Potom máš pekete kesene, ktoré akože je podľa mňa najťažšie to sú zase, technicky. Áno, môže byť. A to je, tam je zase pomôcka toho, že to sú samé Ečka. Mm-hmm. Dobre. Potom máš samozrejme máš texty, ktoré sú že storytellingové a tak ďalej. V princípe veľa reperov sa už ako keby to, čo by ste asi aj s Paťom Rytmusom definovali ako kontrafakt, tak už z toho čerpajú všetci a už je to také. Takže je to tým, že snažíš sa vždycky nielen prísť niečo nové, ale že snažíš sa akože vymyslieť to, čo najšpecificky, ako keby, aby ten text bol zarepovaný tak, že to nikto nečaká? Je to tvojim cieľom? Snažím sa to vycibriť po rôznych možných stránkach. Vieš, keď mi niekto pošle niečo, že tuto daj slovo, tak sa snažím, že čo by som mohol tomu priniesť, áno. Mm-hmm. Napríklad, keď už tam je nejaký vokál predtým nahratý, tak si hovorím, že OK, dáva tu dosť veľa výšok, dosť veľa spevu, čo by sa tam hodilo, možno nejaký nákladový rap. Snažím sa nie, že vždy dať že najrychlejší alebo najťažší rap, ale niekedy možno, že tam už je veľa rapu, tak možno, že by sa tam hodilo spestrím to a snažím sa ja, aby moje texty mali nejaký zmysel, lebo je to strašne vzácne, že môžeš ľuďom niečo povedať a že si to veľa ľudí vypočuje a je dôležité, aby, chápeš, si na to dával pozor už možno v tejto pozícii. Okrem tohto, že tohto rozmýšľania, tak si nielen technicky ako keby môžem sa povedať najzdatnejší vôbec na hudobnej scéne, že týmito špecifikáciami, ale zároveň si myslím, že ty si zmenil dosť aj svoju takú dráhu ako keby, lebo robili ste rôzne projekty, čiže ako kontrafakt tým vlastne začalo, ano. A potom si robil, že teraz podzemie a tak ďalej, tak ďalej. Kde si, ale mám pocit, že ako keby prišla nejaká križovatka, kde Ego, ten, ktorého sme všetci poznali, akože že dával tie repy, ktoré sú o živote a tak ďalej, hej, tak zrazu začal robiť hudbu, že všetko, ale dobre. A to je to, že to si myslím, to akože všeobecne, lebo tak asi reálne by sa vám nedarilo tak a tebe by sa tak nedarilo, keby jedno, lebo tí ľudia asi by to, ti to vrátili nejak spätne. A teraz prejdeš si týmto všetkým a kde teraz ešte, kde ďalej? No, tak chcel som dokázať, že aj my reperi, že máme na to, a z Rytmusom sme mali takú zásadu, že vieš, môžeš sa obliecť ako chceš, môžeš robiť všelijaké trolovacie veci, môžeš teda robiť srandy, ale na konci musí byť to vždy kvalitná muzika. No a áno, postupne sme prešli, podľa mňa skrz tie texty a skrz tú autentickosť v tých textoch, sme preskočili sme tých možno iných, čo tu boli dovtedy, spevákov, ktorí mali také texty skôr také generické, vieš, také uhladené. A nehovorím, že ja som to vymyslel, slobodne sa vyjadrovať. Ja som tiež naskočil na tú vlnu, ale to sa postupne vycibrilo za tie roky. To bolo treba nekam posunúť a že to až prešlo až do popu trochu. Ale vždy sa snažím ukázať, že kde mám domov a odkiaľ pochádzam, že pochádzam z hip-hopu. A keď už si myslia ľudia, že vieš, že robím žijeme len raz alebo niečo, že tak ja vždy ukážem, že kam patrím a z akej kultúry pochádzam a z hip-hopovej mysli. Hnevalo ťa to v istom momente, alebo riešili ste to možno ako aj so svojím tímom, keď ste ako keby urobili nejakú novú vec, ktorá presne nebola krúto prísny rap a teraz, že si dostal ako keby tú dávku tých komentárov, tých hejtov, že á, už to není staré, akože riešite to, alebo vlastne fakt, že už to máš také to za tie roky odžité, zožuté v sebe, že kam, že žijeme len raz, som Rytmusovi ani nepúšťal. To som prečo ale? Lebo som mal pocit, že to je na neho príliš mäkké, alebo niečo také. Keď si pozrieš Rytmusovú tvorbu a Rytmusové klipy, tak všetky sú také, že keď ich pustíš v New Yorku, v Bronxe, alebo, ja neviem, DJ-ovi premiérovi, alebo nejak niekomu tam v Amerike, tak každý jeden jeho klip je fakt, že prísny a rešpektový, ako keby. Vieš, keď ja napríklad niečo som ukazoval na Miami, tak mám tam aj, vieš, také veci, ak, no zase to žijeme len raz, ale vieš, aj niektoré také, ešte gáďovské. Mm-hmm. A to oni tam necenia? Však robia? Ne, cenia, oceňovali,
vieš, keď vidia, že to má nejaké čísla, tak ľudia cenia to, vieš, že asi toľko a toľko pozretí, alebo toľko a toľko ľudí sa nemôže mýliť. Lutuješ, že si urobil žiena len raz? Nie, nie, nie. Je to skladba, ktorá priniesla najviac šťastia zo všetkých skladieb, čo som spravil. A to je to. Chcel si potom, rýchlo si, ako keby tak marketing bolo napraviť po väzde, rozmýšľal si nad tým, že keď prišla to už tá všetká emócia, že koľko z ego je iný, neviem čo toto žimára, a chcel si vypušiť, teraz vám ukážem, že áno, strašne, ja, že ja odpadol som, keď to začalo a nekončilo, vieš, že 200 tisíc jeden deň, 200 ďalší a nekončilo to, tak som viem, že som ležal len schúlený na gauči a Bol som z toho hotový, lebo akurát ešte vtedy frčala stránka Hibo.sk a tam som vyhral posledný rok, že akože reper roka alebo niečo také a to bolo veľmi ortodoxné, ja som bol braný tak ortodoxne a toto som spravil iba tak ako srandu na leto, vieš. A strašne to vybuchlo a najprv som bol z toho hotový, tak no a druhú skladbu hneď na to, ktorú som spravil, bola Skús ma chápať. Mm-hmm. Bratu, viem, že som občas dobrý trapák, a kto nie, preto ma skús, prosím, chápať. To bolo na to, vieš, a ľudia to tak vôbec nevnímajú, že to bolo na to odpoveď. No. Ja som si napočúval všetky tvoje skladby, ruku do ohňa za to, a myslím to teraz ako, že by som sa chcel vyťahovať, ale áno, ale mám pocit, že to je strašne tvoja devíza, že ty vieš urobiť čokoľvek, akúkoľvek aj tému a furt prinesieš niečo také, že opíšeš skutočný život tých mladých Slovákov u nás, alebo možno Čechoslovákov, alebo dobre, tak aj možno Polsko a tak ďalej. Presne to definuješ možno dvoma slovami, slovo to je jedno, vetou, možno textom celým, ale vždy mám pocit, že vrajím, že koľko zase to trafili, že ako to robíte? Jak to robíš? Musíš, vieš, možno to píše život, možno to nepíšeme my. Vieš, veľa z toho som počul niekde, alebo niekto povedal, alebo musíš žiť medzi ľuďmi. Musíš sa stretávať s ľuďmi asi, alebo normálne žiť, čo najnormálnejší. Darí sa ti to? Snažím sa, zatiaľ, hej. Snažím sa akože nezostať obrezaný od sveta, lebo veľa muzikantom sa stane, že potom keď je na teba nejaký tlak, vieš, že ideš von a niekto sa chce s tebou potiť a môže sa namotať na to, že to spôsobí v tebe takú hobiu chodiť medzi ľudí. A to ja nechcem nikdy zažiť. Ja teda nechcel by som sa nechať vyhnať spomedzi ľudí. Koľko ľudí stretneš za rok? No, akože ja to mám tak v pohode, aj preto som možno nikdy sa nejak, že nehrnul do médií, aby som si zachoval takú istú, vieš, anonymitu. Anonymitu? No. Neblázni. Áno, stále to stále. Ty máš zbehané Československo podľa mňa asi najviac zo všetkých interpretov, asi teda... Rytmus. Rytmus, jasné. Ale mám pocit, že ty dosť otvorený k tým mladým ľuďom. Mávaš niekedy to, že... Nechajte ma tak, že proste už mám to od toho, že... Nechajte ma, že proste potrebujem ísť, alebo čokoľvek. Mávaš to? Mávam. No hej, mávam to, možno cítim to, ale neviem to niekedy vyjadriť. Možno, že mám aj fóbiu, lebo ja som bol raz rok v Kanade som žil sám, teda som tam bol na takom výmenom študijnom pobyte jazykovom a to bolo vo frankofónnej časti, čiže tam všetci hovorili po francúzsky, lebo po anglicky už som vedel, vieš, tak som chcel ešte francúzštinu a tam som sa cítil asi sám. Takže keď som sa vrátil, tak odvtedy mám možno, neviem, o tom nemal som to diagnostikované, takú miernu fóbiu zo samoty, čiže aj keď chcem, alebo potrebujem byť sám, tak väčšinou sa ani nenazdám a už som s niekým. Ty si aj v jednom texte ale to povedal, že je najťažšie žiť sám so sebou. S čistým svedomím sa kúkať dopredu. Hej, áno, hej, OK. A je to, náražal si na toto práve?
že neexistuje ako keby jedna vec, jedna fráza, jedna veta, ktorá ti dá kľúč k šťastnému životu. Veď možno ju hľadám. A nenašiel si ju ešte? Asi nie. Keď sa mi zdá, že na každý deň, veď možno sa mi zdá, že som ju našiel na ten deň, ale ráno, keď sa vyspíš, je všetko, cítiš zrazu ako keby inak alebo odznova. Začína sa akýby nový deň a vieš, sa cítiš tak novou. Možno nie úplne, ale potrebuješ zase novú. A existuje všeobecne podľa teba kľúč k šťastiu? Nejaký vzorec? Neviem, ale zomriem hľadaním ho. A mladí ľudia, keď sa s nimi stýka, že možno sa s nimi rozprávaš presne a tak ďalej, ako ty to, ak to môžeš tak generalizovať aspoň, ako ty vnímaš mladých Slovákov? Super. Vnímam ich super. Sú vnímaví, vieš, ten internet to spojil. Teraz, čo sa zmenilo, teda ja, čo vnímam, napríklad, ak teda behám po celom Slovensku, stretávaš veľa ľudí, nielen mladých, ale rôzne generácie, tak napríklad mám prehľad o tom, aké frčia mená, teda aké frčali zhruba, ja neviem, 16 rokov dozadu. Aké, podpisujem. Tak tento rok, že veľa Katiek podpisujem tento rok. A Samuel. Veľa Katiek. Z Katiek a Samuelov? Uh-huh. Je tu nejaká Katka? Rukou hore. OK. Dobre, Samuel? Ja, to, Samo no. Asi. Á, nemusím. A 16 rokov dozadu išli aké? A teda vieš, že myslím, že dneska majú 16. Aha, ja tak, aha, prepáč. Vieš, že vtedy dávali, alebo sa mi zdá, že akože ako ego vystupujem už, ja neviem, tuším 17 rokov. A v poslednej dobe, vieš, keď niekde počujem v diaľke povedať ego, vieš, tak vždycky ma mykne. A tu ľudia sa bavia, vieš, o ego. Ale mám pocit, že tento alebo posledný rok sa dosť začína skloňovať to slovíčko. Lebo viackrát sa obzriem, keď počujem, že ego. Ale že nebavia sa o mne, ale bavia sa o ego. Takže to by mi možno naznačovalo, že posledný rok frčí psychológia. My sme s Interesom urobili takú zaujímavú vec s našim partnerom, že vykopli sme na Instagram, na ich Instagram Interesu otázky, teda, že voľnú plochu otázku, ktorú môžu položiť egovi čokoľvek. A povedali sme, že teda vybereme 5, ktoré teda budeme rád, keď zodpovieš. My si ich môžeme pozrieť. Tých 5 otázok sme teda vybrali s Interesom dokopy a prišlo ich vyše 300, aby ste chápali. Takže poďme, že prvá otázka, ktorá bola, že najhorší trapas z pódia. Teraz neviem, že či nemáš žiadny, alebo ich je tak veľa. Nie, nemám žiadny. OK, poďme ďalej. Že prečo práve ego a smajlík? Volal som sa inak, bolo to predtým najprv, že lebo bol Mista Sinista, to bol taký DJ, a ja som bol, a môj DJ Anis sa dnes volá, on sa volal najprv DJ Aneška po babke. A bolo to, lebo vtedy frčalo, že Grandmaster, neviem, či to z vás niekto pamätá, tak prvý DJ, keď bol prvý DJ, čo boli hiphopovi, čo skrečovali, tak každý má meno. Prvý mal, čo vymyslel skreč, sa volal Grandmaster Theodore Wizard. A možno väčšina z vás pozná, že Grandmaster Flash. Mm-hmm. A takže Anis bol Grandma Aneška. Ďalší z DJ-ov sa volal Mr. Sinista. A ten tak, proste ja som bol, že Mr. Egomista, lebo to bolo akože egoista, proste trápne. A potom som dal misky preč. A ostal egoista, že ego? Ostalo iba ego. Hodilo sa to potom k rapu a bolo to... Dobre na to je, že je to internacionálne slovo. Všade sa povie rovnako. Mm-hmm. Toto si myslím, že je veľká výhoda práve tvojho mena, že ego, lebo aj kopec, ako keby podľa mňa veľa interpretov má výhodu tu, keď presne je to slovo nielen internacionálne, ale ako keby jednak ľahko zapamätá, nie je dlhé a je to ako keby nejaká zvučné slovo, ktoré ako keby ide úplne hocikde na svete, ako keby, ak je tak poviem, že do papule. Hej, áno, a to zvučné to hovoríš, odkedy je Pilsen,
tak to je také zvučné, ale nie je internacionálne. Vieš, lebo to veľa ľudí, a ja som si to všimol vtedy na nete, že je to zaujímavé meno, aj som si to preto pozrel, takže jemu to tiež určite pomohlo v niektorom smere, ale na konci dňa musí byť dobrá hudba. Môžeš sa volať, ak chceš. Mm-hmm. A tá jeho bola, že sa akože celkom chytal. Poďme na ďalšiu otázku. Stalo sa v tvojom živote niečo, čo ťa zrazilo na kolena? Jasné, určite. Akože by som padol na kolena konkrétne. Možno obrazne akože. Keď som žiadal ženu o ruku, takže zrazilo ma, no to, ale že či ma niečo mrzelo, tak určite ma mrzelo. No tak určite to bolo, taká najťažšia vec, čo som mal, bolo keď ma ľudia obvinili z toho, že som, proste keď som mal nejakú kauzu, čo som bol ako v štátnej, no proste ja som robil právnika, aj som to vyštudoval, tak som robil v jednej nemocnici tohto zástupcu. Akože bol som tam ako právnik a vtedy obvinili tú skupinu, že tam akože nakúpili niečo a ja som tam bol. A možno, že som nepristúpil k tomu tak, že by som sa tomu venoval, ale stále si myslím, že ma iba vlákali a využili do pasce, lebo ja nemám vedomosť, že by som spravil niečo zlé, ale vtedy to bolo veľmi ťažké čeliť tomu náporu ľudí. Vtedy to bolo veľmi ťažké, lebo som cítil, že som nič zle nespravil, ale bol som súčasťou tej skupiny proste a no, to, že som proste išiel vôbec a že som pričuchol k tej politike, tak to ma bolelo najviac zatiaľ. To asi lutuješ? Nie, nelutujem. Nelutujem, lebo to mi dalo zase quest do života, lebo vtedy som mal akurát už takú pohodu, vydali sme Kontrafakt album, ktorý nás ešte zazvrátil späť už po piatý krát. Som mohol behať po celom Slovensku a znova upgradenúť playlist o niečo a už som bol taký spokojný asi moc, tak možno mi Pán Boh dal niečo, čo ešte musím riešiť, aby som nebol moc klidný. OK. Pomeňme ďalšie otázky. Niekto sa spýtal, čo mám robiť, keď nemôžem robiť to, čo chcem, čo ma baví? Tak skús ísť za niekým, kto ti to umožní. Vieš, áno, ono je to tak, že možno nemáš na to peniaze, alebo tak musíš ísť za niekým, kto ti na to, vieš, nemôžeš sa hanbiť niekoho, ľudia sa hanbia ísť niekoho osloviť, že potrebujem, aby si požičal kapitál, alebo že poď so mnou do toho, vieš. Na začiatku, keď by ste začínali, tak možno bol to podobný prípad tomuto? No my sme robili hudbu, to nebolo až také nákladné, ale napríklad, vieš, že Zuckerberg tiež musel ísť za niekým strašne bohatým a osloviť ho, že potrebujem, aby ste mi požičali kapitál. U nás sme to není naučení ešte robiť. A rozmýšľať obchodne, nie sme až takí. A myslíš, že by to bolo lepšie medzi možno pre mladých Slovákov, ktorí chcú niečo začať svoje? To si všímam, že veľa ľudí mi hovorí v poslednej dobe, že by chcel niečo rozbehnúť, ale že nemá na to prachy. A teda odpoveď na to je aká? Že choď za niekým a požiadaj ho, aby investoval. Takže osloviť niekoho. Tak netreba sa báť? Áno, presne. A možno, že si až tak neveríme. Vieš, že možno sa bojíme, že ťa pošlú s tým, že ťa vysmejú. Ale možno ťa aj vysmejú prvý, ale možno, že niekoho nájdeš. Čiže by trošku neoblobný? Asi, no áno. Asi vydržať. Pomeň na ďalšiu otázku. Došiel by si za párty o mladých, aby si im urobil nezabudnutelnú párty života? Jasné. To asi robíš každý piatok, sobotu, nie? A sem tá pondelok v Banskej Bystrici. Snažím sa. Aj, áno. A dostávaš ako keby ponuky často od mladých, alebo píšu ti neustále, určite teda, že ti píšu, ale či ti píšu ako keby s nejakou takou vecou, že si niekedy povieš, a možno si to aj urobil, len to teda neuverejníš, a tak, že ja neviem, mám narodený niečo, milujem ťa, počúvam ťa celý život, neviem, či prišiel by si... Vžívam sa vtedy do seba, keď som bol malý chalán a proste som niekde išiel, vieš, a si sa bál osloviť ich, niekoho si videl, ale si sa cítil malý a vieš, iba tak si chodil okolo, vieš, a bol proste tam niečo, čo ťa lákalo, ale ako malý si sa bál a chcel si, aby ťa niekto oslovil, že hej, usap, že buď v pohode, poď sem medzi nás. Tak to sa snažím robiť. Ako keby, vieš, keď to vidím.
že snažím sa, áno, toto vycítiť, že keď si bol proste mladý a mal si pocit, že ťa majú každý, všetci na háku. Ja si myslím, že toto si dosť potvrdil reálne skutočnosťou, že si napríklad urobil Podzem Gang, ktorý je projekt, vlastne album, ktorý si vy ste vydali pod tvoj dátko rekord, teda pod vašim vydavateľstvom, ale je to vlastne o aj teda o iných interpretov, hlavne o začínajúcich, neznámych dovtedy, mladých ľuďoch, naozaj mladých. Proste ešte názročných častokrát. Hej, to sa mi už išli narodiť deti, vieš, a povedal som si, už nejaký pocit, už nejaký čas som mal pocit, že som mal otcovské pudy, aj na koncertoch, vieš, že som proste už mal taký postoj, keď som videl napríklad niekoho napitého alebo tak, tak som už začínal to vnímať tak, že treba mu pomôcť, vieš, a nemal som to na háku. A z toho som začal cítiť, že aha, že to už asi otcovský pud, mal som okolo 30 rokov, a takže si, aj som mal manželku, tak sme si išli ako spraviť deti. A povedal som si, že aha, za chvíľu už budem mať svoje, tak rýchlo ešte sa postaraj o tých cudzie, lebo potom už sa budeš musieť starať o svoje. A pekne si sa o ne postaral, lebo časť, veľa z nich sa reálne podľa mňa uchytilo ako interpreti, teda aj v hudobnom svete. A tým pádom ako keby sa vedia o seba aj postarať a majú nejaký cieľ v živote. Ano. Čo si im dal len tak? Nie. Oni mali sami. Oni museli prísť do toho štúdia, ja som nikomu žiadnu podmienku nedával, museli tam chodiť. Musí to každý chceť sám. A je možno, že to bolo o tom, že kto najviac chcel. Lebo reperky som mal, vieš, mal som ich zhruba 5. Ale Alessia chcela najviac. Tá tam bola najčastejšie proste. Stretávaš sa ešte s týmito mladými? Hej, jasne, s každým. A ako ťa oni vnímajú? Asi v pohode. Určite sú všetci, akože poďakovali, keď som pre nich niečo spravil, ale pozri, ja očakávam od nich, že spravia to isté oni, keď budú starší. Čiže nemajú mi začať ako... Podajú tú štafetu ďalej, že oni sa zase postarajú o každý o ďalších 20 mladých. No, áno. A keď nie, tak nič. To ja si myslím, že veľmi pekná myšlienka. Nie len myšlienka, to je reálne skutok. Hej, ale pozor, nevymyslel som to ja ani, vieš. Vidíš to, poznáš také prípady, vieš, že posunieš ďalej, ten možno to je tým, že sme vyrastali na filmoch. Život je ako slovenský film? Hej, určite. A hovoril som si, keď bol Trump versus Clintonová, že v Amerike vyhrá väčšinou to, čo je lepší film. A to na Slovensku? No neviem, či hej, či aj u nás to tak je. Neviem, u nás to tak asi nie, ale Amerika, oni sú takí filmoví, to by som sa nechcel tvrdiť, preto hovorím, že hovorím to s nadsázkou, ale častokrát, keď si to viem ja predstaviť v hlave, ako že dobrý film, že by to tak mohlo byť, tak stačí, keď si vieš predstaviť tú šťastnú chvíľu. Ja som si ten precedens ku každej skladbe vedel predstaviť ten skvelý záver. A keď si ho vieš predstaviť, a keď ľudia vidia, že sa snažíš, tak oni ti to normálne, keby. Dobre. Ak si niekedy rozmýšľal nad tým, že čo by bolo, keby si nerobil hudbu, čo by to bolo? Tak najprv som chcel byť pilot, potom chvíľu farár, keď som bol babky na východe. A potom som chcel byť aj policajt chvíľu, keď prišli tie filmy. A potom som chcel byť právnik. To si. Áno. A popri tom som mal rád hudbu. A nechcel som byť nikdy, akože, že by som, túžil potom, ale to je taký tajný sen, alebo vieš, každého. To je taký šablónovitý sen, že byť, akože spevák, že raz budem slávny. Ale to som si nehovoril, ani som to nejak... Keď si začínali s Rytmusom, ako kontrafakt, tak napadlo vás to niekedy, že vlastne kokos, že to vydá až takto, do tohto bodu? Napadlo vás to vôbec, že budete vydávať albumy, že budete vypredávať haly, koncerty, budete robiť projekty, budete z toho žiť, budete... To sme chceli, určite nás to napadlo, že to by bolo super, kebyže to tak je. Ale išli sme tak postupne, už si to ani nepamätám, ale
áno, chceli sme akože hrávať koncerty a byť funkčná, pardon, kapela, ale dlho som to robil ja iba popri, ako koníček, lebo aj teraz je to tak, že tá hudba je síce super, ale nemáš veľké istoty do budúcna. Keď si niekde zamestnaný, tak vieš zhruba si predstaviť, vieš aj za rok, vieš, dajú ti aj hypotéku, lebo vedia, že ten lekár teda aj za 10 rokov pravdepodobnejšie je, že bude stále lekár. Ale vieš, mne hypotéku nedajú, lebo jak vieš, že za rok budeš ešte stále v trendoch. No, áno, presne. Na sociálnych sieťach. No. Takže to ťa možno aj drží, že sa stále musíš snažiť. A to je možno aj taká tá nie úplne vysnívaná stránka toho, že nemáš také veľké istoty. A ty v jednom jednej skladbe si plákať na príti istota, že dám ti istotu? Áno, možno aj preto. Že dám ju manželke, som to hovoril, som si myslel. A to bolo na ňu smerované? Bolo to na ňu smerované, že dám istotu, lebo to tak proste cítim. Ja keď som to počul prvýkrát, tak si vravím, že si to myslel, aspoň som si myslel ja, že si, ty si to tak myslel, že dám ti istotu, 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 tak si vravím, že... Chcel som to počuť od nej. Nie, možno, že vieš, náš mozog to chce počuť, ale možno sa to ani nedá povedať. Ale ja som to povedal, takže dá sa to povedať, ale či sa to dá splniť? Tvoje texty sú až takto osobné? Určite, hej. Sú, hej. Nevadí ti to? Nie. A rodine to nevadí? Ako keď. Snažíš sa to balansovať. Hej, fráza roka je ako keď. Vieš, aj téma ďalšia. Ako keď? Ďalšia téma je Bitcoin. Ďalšia téma je, vieš, tohto ročná. Roku 2019, čo plánujete? Ak môžeš prezradiť. Nemôžem. OK, takže plánujete. Hej. Okay. Tento rok sme chceli spraviť niečo také prekvapivejšie. Mm-hmm. Pre zmenu. OK. Ešte by som chcel, ako vždy dávam na záver, aj týmto dvom krásnym ľuďom vedľa teba v pravici, som dal na záver možnosť povedať niečo od srdca, niečo možno inšpiratívne, alebo niečo, čo by chceli zdeliť jednu myšlienku ešte týmto krásnym ľuďom tu vôbec nestre. Čo by to bolo? Ideš? Oni už povedali. Buďte k sebe dobrí. To je všetko. Michal Legostráka.